Ahojte motorkári, my sme Lihotskí Tuderi a dneska pre vás máme špeciálne videjko. Dneska sa totižto ideme pozrieť na mašiny, čo to tu máme. Ako prvú si tu môžeme pozrieť KTM SXF 250 ročník 2015. Môže sa vám zdať, že to je enduro, svetlo je metúce. Svetlo je dokúpené, je to dorobené, samozrejme, tuning treba. Samozrejme, 2015 má to streky, zo spodu nemáme plast, to nevadí, nám to netreba. Reťazka nenamazaná, nevadí. Toto je motorka Jazda Špagát. Je to u nás najmladší jazdec, nikoho mladšieho nemáme, iba potom Šarinu, ale ten sa neráta, to je host. Spojka spojkuje, plyn plynuje, štartovať, môžeme si dať ten zvuku. Ešte raz. A to je dobré. Môžeme počuť, motorka znie dobre. Nálepka Krapovič môže byť matúca, samozrejme je to klasický KTM-acký výfuk. Drapak by mohol byť troška lepší, ale to nevadí. Krytky všetko je, všetko ide ako má, krytka farebná, namalovaná do oranžová. Excelencia. Pozrieme stav paliva, lebo ten je veľmi dôležitý na takéto výjazdy. Keby to ide odšrobovať. No, vedúci Ciko pôjde asi domov peši. Nevadí. Samozrejme, kamerám, poďte sem. Je to prerobené z SXF-ka, není to odflaknuté. Tu je EXC, je svetlo, samozrejme prepínače, zapínanie svetla, zasínanie, elektrický štartér, keďže je to krosa na kopavačku už nemá. Tak to by bolo k tejto mašine všetko. Ešte pozrieme, 28,9 motohodín. Je to motorka v zábehu, ešte dalo by sa povedať. Dobre, môžeme sa presunúť na druhú mašinu. Toto je cvibová mašina. To je vidno, že to je SXF-ko, samozrejme zajebaná, lebo jazdíme po hore. Svetlo je dorobené gičovo, samozrejme, ale stačí, posvieti dobre. Táto motorka disponuje samozrejme endurovou výbavou, vzadu 18 koleso, drapak jak má byť, veľká rozeta, malé záberové, všetko fičí. Táto už má samozrejme niečo za sebou, samozrejme zabudol som spomenúť, je to KTM SXF 250 ročník 2014. Môžeme si dať aj ten zvuku. Táto až tak nesiela do výfuku, to znamená iba jedno, dobre nastavené ventily a to je základ pre motorku do pekla, skoro padla. Nevadí. Ďalej, čo si môžeme na tejto motorke povšimnúť? Môžeme dať samozrejme test svetla. Malo by svietiť, svieti, dobre. Táto motorka disponuje 301,9 motohodín, to už v zábehu veľmi nie je. Nevadí. Čo k nej dodať? Je vo farebných plastoch, všimneš si ju. Sú tam detaily, čo chybia, ale to nevadí. Jazdiť sa na tom dá. A ako cukríček našej posádky je toto KTM SEXC 250 2019 6 Days edícia. Toto je ctibinková mašina, samozrejme spojka spojkuje, pekne zladená, modré doplnky, patričky, jediný je chránený, nerozjebe sa. Benzínu je habať, jazdiť môžeme, koleno máme, neohnuté, iba vyrovnané. Pekne zladené modré doplnky, stojan, reťaz oranžová, tá akože mohla byť lepšie červená, ale to sa nerobí. Samozrejme táto motorka je náš taký cukríček tímový a disponuje músom, takže vlastne jak po vankúšiku, je to mekučké. Samozrejme mús musí byť aj vpredu. Čo by to bolo, keby nie sú obidva predsa. Táto motorka excelentne drží v teréne. Nezastaviteľný stroj. Samozrejme dvojtaktná mašina. Musíme mať olej. Samostatne sa dolieva sa streky. Samozrejme môžeme skontrolovať pohonné hmoty. Ale je ho tam
Vidno, vie sa buchnúť povačku, je to 100 oktán. Na tejto mašine môžeme si dať test zvuku, lebo inak sa nám ani nezažne. To je zvuk. Otáčky drží, pozrieme odometer, sekundičku načíta sa. 238,5 motohodiny, už to není v zábehu, po generálke svetlo už záslo, ale svieti, to je hlavné. Brzdy brzdia, koleno není ohnuté, keby je ohnuté je to troška problém, ale výkon pozor, čo to vidím, nakoniec som sa mýlil, je ohnuté jemne, ale to nevadí. Ďalšia vec, to vidno, že sme jeden tým, máme tú istú radiacu páku, to je ale vymoženosť. Asi mu ju vezmem, ja mám dotrhaný 1000 hrán. Ale nehovorte mu to, není tu teraz. No, motorka už vychladla, domov sa pôjde ťažko. Benzín je, streky sú, čo viac k tejto mašine dodať? Tak, toto sú zatiaľ všetky mašiny aktuálne aktívnej zostavy. Tešíme sa na vás na ďalšiu jazdu a ahojte motorkári.